tešíme sa. Pozorím sa za chvíľkové meškanie. Za to, že som sa neprišiel hneď za prvé 3 dni, pretože hasiči sú jedna z mojich priorít. Takže som veľmi rád, že som tu medzi vami konečne. Skvelé, ďakujeme. Pán minister, ak dovolíte, prešli by sme si tú technológiu, ktorá mi bola odozdávaná, ktorá sa týka vyhlasím sa tým odzvetu a budete na všetká prísať na tú stanicu, tak budeme sa vám radiť do mňa. Veľmi rád si pozriem, tak si sa pán zelené. Najprv vás nebo sa vítam z slova. Pán minister, viceprezident, Pupovi Volanský. Dobrý deň, čítajte. Pán minister, krajské je takto konečný. Čítajte, dobrý deň. Máme rozloženú jednu sadu toho dnes odovzdávaného hardwareu a softwareu, ktoré nám vytvorí mobilné komunikačné pracovisko pre potreby hasičského záchranného zboru, ale samozrejme v širšom poňatí aj celého integrovaného záchranného systému, to znamená všetkých ostatných zložiek, či z rezortu ministerstva vnútra, alebo z iných rezortov, ktoré tu budú potrebovať. Kolegovia vám k tomu dajú ďalšie údaje. Esencia celého zariadenia je v tom, že tvorí ďalšiu technologickú nadstavbu našich veliteľsko-štábnych vozidel a vieme s nimi vytvoriť zodolnené pracovisko kdekoľvek v teréne, kde technická infraštruktúra buď to absentovala, alebo bola zlikvidovaná následkom alebo poškodená následkom mimoriadnej udalosti, aby sme boli sebestační jednak od energetických zdrojov a jednak od informačných technológií a vedeli si vytvoriť vlastné, ktoré potrebujeme pre úroveň taktického a operačného riadenia, tak rozložíme takéto pracovisko a môžeme pracovať a plniť úlohy, ktoré sú od nás očakávané. Vieme si urobiť nejakú praktickú ukážku toho? Určite áno, kolegové vám ukážu, takže. Jednoduchšími povedami z 5 vetí, ktoré sú vlastne do zodolného prevedení, čiže znamená, že aby boli odolné voči preprave aj voči podmienkám. Jedným, teda prvým je takýto veľký dôvod, na začiatku som povedal, že takýto zariadenie bude mať 8, čiže na každom krajskom riaditeľstve. Tie zariadenia môžu fungovať samostatne, alebo môžu ich potom spojiť do kopy a získať viacej tých možností na prácu. Tento prvý je dron, ktorý máme, v súčasnosti máme vyškolený 23 pilotov, je tam vlastne skúška na dopravnom úrade, takže máme vyškolený 23, ďalších 23 máme v štádiu školenia. Momentálne máme v hasičskom záchrannom zbore 5 malých dronov, ktoré máme rozmiestnené po Slovensku, ale toto je naozaj už iná kategória, iný systém. Tento dron môžu obsluhovať dvaja, my tam dve ovládania, čiže môže buď jeden alebo dvaja, je to pre príprave takýto, ak by som príklad uviedol, že máme nejaký kopec, na jednej strane bude monitorovať, zahlásim druhému operátorovi, ktorý je za kopcom, ten si ho preberie, preletí na druhú stranu, čiže môžeme pobývať medzi sebou. Sú rôzne zariadenia, ktoré sa dajú pripojiť na tento dron. On má svoju samostatnú kameru, ktorú vidíte, ona mu slúži vlastne tomu pilotovi pre lietanie. Tento na vrchu je radar, čiže tento dron je schopný rozlišovať alebo letieť veľmi bezpečne, čiže ak letí a jeho pilot neuvidí nejaké napríklad droty, ale voľno tento radar to dokáže zaznamenať a zastaviť ten dron, aby to vlastne nedokáže. Toto je tiež, kamera, ktorú vidíte, ona je oného, infračervená kamera, čiže môže slúžiť aj na vyhľadávanie napríklad osôb, či to bude pri povodniach, alebo niekde v závaloch, alebo pri nejakom. Sú ďalšie rôzne zariadenia, ktoré sme našpecifikovali. Tu vľavo je napríklad reproduktor, čiže ja dokážem na tento dron zavesiť dve zariadenia naraz. Čiže ak by som povedal, že napríklad niekde pri povodni ostane nejaká skupina ľudí, ktorá ostane izolovaná od okolitého sveta, pomocou tohto dronu a kamery dokážem vyhľadať a pomocou reproduktoru im tento pilot dokáže povedať, premiestnite sa 200 metrov doprava, tam vás prídu záchrana a tak ďalej. Je tam nejaké rôzne iné zariadenia, kamera,
fotoaparát a tak ďalej. Čiže naozaj je to už veľmi, veľmi špičkové zariadenie, ktoré dokážeme používať. A celý ten signál jednak teda ide na tie ovládacie zariadenia, ale vzadu súčasťou tohto celého sú aj dva notebooky, kde vlastne ten signál je prenášaný aj na ten notebook a ten notebook môže byť napríklad riadiaci štáb, ktorý bude sedieť v tomto veliteľskom štátnom vozidle a bude mať takisto ten priamy prenos. Všetky tieto údaje, ktoré zaznamená tento dron, sú ukladané v týchto jednotlivých zariadeniach a v nejakých záložných zdrojoch a sú dostupné aj na SharePointe, čiže ak bude niekto mať prístup do toho SharePointu, napríklad dajme tomu, že či už riadiaci štáb, alebo niekto iný. Krízový štáb, vedenie ministerstva, akékoľvek vzdialená skupina, tak si to tam môže stiahnuť a pozrieť si to tam rovno priamo naživo. Čiže to je naozaj tento jeden veľmi, naozaj, veľmi dobré zariadenie. Teraz len bude, keď to prevezme do majetku, naozaj budeme musieť si veľa cvičiť, čiže na taktických cvičeniach. To som chcel pýtať, či máte posadku, ktorá je vycvičená pracovať v prvom momente? Áno, my máme už teraz, ako hovorím, máme 23 vyškolených, ktorí už majú skúšky na dopravnom úrade. Oni si to aj vlastne preberajú, čiže vlastne po nejakých, lebo tam to celé sa musí prevziať do majetku a potom, keď to bude v našom majetku ministerstva vnútra a zaplatené ukončený projekt, musí sa to poistiť v rámci ministerstva vnútra, až následne je možné s tým lietať a mať povolenie vlastne z dopravného úradu. Tam doplním kolegu, my máme drony, ktoré používame v rámci Českého záchranného zboru a veľmi dobre sa nám osvedčili. Technologicky sú jednoduchšie, nemajú takúto výbavu ako tento systém, ale veľmi dobre sa nám s nimi pracovalo napríklad pri požiari v Rovinke, tam bol požiar niekoľkých hál a ešte viac sa nám osvedčili pri zdolávaní požiaru v historickom centre Banskej Štiavnice. Podľa nich sme určovali termálne polia a menilo sa nastavenie síl prostriedkov tak, aby sme zastavili ten požiar na tom priečeli, na ktorom sme zvažovali a sa to na základe toho podarilo. Takže budeme schopní naozaj s tými piloty prejdú ešte nejakým preškolením a budú môcť od svojho tam. Čiže, tak ako... A tie piloti, ktorí boli na tie drony menšie, ktoré už máte, môžu robiť áno, význam? Áno. Je to na dopravnom úrade skúška, letajú teraz s menšími a teraz toto bude, čiže pre tým zaškolením by... Teraz tu máme 5 sád, už 3 sú odovzdané, už boli pre 3 krajské riaditeľstva odovzdané, toto je posledných 5, vlastne tento celý ten mobilná komunikácia je financovaná z operačného programu Kvalita životného prostredia, čiže vlastne dneska je ten deň, kedy sa to odovzdá a už bude prebiehať proces ukončenia a vyúčtovania toho celého programu, čiže my vlastne budeme to môcť používať. Ďalej vlastne tu je tých 5 samostatných vení, princíp toho celého je tak, ako spomínal pán prezident, že ak ideme na miesto, kde je zničená infraštruktúra, tak tento modulárny systém musí fungovať samostatne, čiže má zabezpečený zdroj napájania pomocou elektrocentrál, ktoré budú napájať všetky tieto zariadenia. Ak na mieste nebude rádiové pokrytie, žiadne internetové pokrytie, dokážeme pomocou satelitného pripojenia vytvoriť si na mieste svoju vlastnú Wi-Fi, svoju rádiovú sieť, či už v našom pásme, ktoré máme 169, to je analogové alebo digitálne v sieti SITNO. Dokážeme to spraviť, čiže to sú rôzne typy rádiosnímce, umiestnenie, záznamové zariadenie a dokážem komunikovať či už s operačným strediskom alebo medzi sebou. Čiže to je týchto 5 bedník, ktoré vlastne tie príslušníci, ktorí to budú mať na starosti na krajských riaditeľstvách, budú to mať, budú školiť ďalších príslušníkov a budeme to schopní vlastne používať v týchto lokalitách. Samozrejme, súčasťou toho je aj vytvorenie nejakej telefónie, čiže ja nemusím tie rádiostanice klasicky ovládať, že stlačím, používam, ale pomocou telefónu dokážem sa dovolať. Možno dostaneme sa týmto zariadením aj do našej ministerskej siete, čiže ak budem mimo, veď naša ministerská sieť má určité obmedzenia bezpečnosti a tak ďalej, ale týmto zariadením sa tam dokážeme bez problémov dostať. Všetky vlastne výstupy sú na týchto notebookoch, ktoré máme, ale tam sa do dnes pracujú tie údaje. Jedným takým prínosom dosť veľkým je tieto rádiostanice, sú špeciálne rádiostanice, ktorý každý ten modul bude mať 6. Môžem komunikovať, budem možno to tu, pomocou fónie, alebo, viete, že každý tento
má takisto kameru, čiže keď bude na tom príslušníku, bude to mať zavesené. Ja by som všetkých tých príslušníkov a budem reálne vidieť, čo sa v mieste toho zásahu deje. Bude sa mi prenášať signál do tohto notebooku. Všetky, ako som spomínal, či už nejaká fónia alebo video, všetko je ukladané a nahrávané a zálohované pre prípad ďalšieho nejakého rozoberania tejto situácie alebo pre nejaké ďalšie výukový proces, že budeme môcť vyhodnocovať tieto zásahy, ktoré tam sú. V podstate, pán minister, my máme skupinu príslušníkov na zásah v prírodnom prostredí, ktoré nám robia tzv. Geotaktickú podporu veliteľa zásahu. To znamená, mapujú nám terén, jeho vrstevnice, spôsob, ako sa dá rozvinúť technika, a títo ľudia teraz dostanú úplne iný, kvalitatívne iný nástroj, kde ten veliteľ zásahu nebude odkázaný na to, ako mu popíšu ten terén, ako je možné následne, ale on to online priamo uvidí a môže vstúpiť do velenia na zásahovom úseku, ktorý je od neho vzdialený niekoľko kilometrov, môže veľmi operatívne nastavovať rozhodovanie podľa toho, ako sa tam bude vyvíjať situácia, čo pre zásahy, ktoré my riešime, je veľmi, veľmi potrebné. Čo ešte možno na záver, máme v rámci Hasičského záchranného zboru alebo v rámci ministerstva vnútra zriadené tzv. Záchranné týmy moduly. Určite ste niekde počuli, že vlastne sú boli tohto roku trikrát v Grécku, boli oného pri závaloch v Turecku a pri povodniach v Taliansku, takže tento systém je možné takisto zo sebou zobrať. Do zahraničí samozrejme je to viazané na to, že ak chcete používať nejaké zariadenie, či už rádiostanice, musíte mať povolenie nejakých miestnych autorít, ale to všetko v rámci mimoriadnej situácie sa dá vybaviť, čiže vlastne dá sa to zobrať zo sebou, rozložiť, používať, samozrejme synky, dáta a tak ďalej, to všetko treba obnovať, aby mali s tým pracovať, ale je to možné využiť aj na takéto účely, čiže pri nejakým medzinárodným nasadením našich modulov je to možné využiť takisto v zahraničí. V podstate toto nám pán minister tvorí technologický celok, ktorý nám vyššie posúva tie veliteľskú štávne auta, ktoré tu vidíme. Nech sa páči, samozrejme, na to, čo máme. V podstate máme priestor, máme tam mini operačné stredisko a máme tam priestor pre krízový alebo riadiaci štáb. A táto technologická vsúka, ako tak môžem nazvať, nás posunie kvalitatívne na tú úroveň, ktorú od toho velenia na tom veliteľskom štátnom aute očakávame. A teraz je úplne jedno, či budeme doma, v zahraničí, či to bude povodeň, lesný požiar, alebo bezpečnostné opatrenie pri nejakom zhromaždení občanov alebo v tomkoľvek inom. Čím chcem povedať, že vlastne nemá to úzke zoomovanie na Hasičský záchranný zbor, ale na integrovaný záchranný systém ako celok a vie slúžiť pre zložky, ktoré tu potrebujú. Ja si doplním, že takáto polobovia môžu, že to sa dá použiť práve tam, kde